Valentín Korínek, Skryté svety. Antológia vedecko-fantastických poviedok. Ukradnutá planéta. Poviem ti pravdu, keď som ju zazrel prvýkrát, vedel som, že z toho bude kšeft tisícročia. Teraz poznám ďalšiu pravdu, ktorá ale pre mňa nie je až tak úžasná. Som v riti. Kvalitne a so všetkým, čo k tomu patrí. Vedie to predtým, vykašľal by, ale vieš čo, pekne po poriadku. Letel som ako vždy na lov. Čo lovím? No to sa len tak vraví. V skutočnosti som zberač. Zbieram planéty a potom sa ich snažím streliť na trhu za čo najlepšiu cenu. Preto si isto vieš predstaviť, že hodzaké šutre nezbieram. Zas až taký blázon nie som. A už vonkoncom nie som žiaden skrachovanec, ktorý by sa mal trápiť pre pár drobných. Nie, to nie. Ja som pán zberač. Mám vycibrený vkus a dovolím si to o sebe tvrdiť. Preto je môj tovar veľmi žiadaný. Vďaka tomuto prístupu som si vybudoval meno a práve jemu vďačím za to, že sa mi v obchode darí. Prestíž ma predháňa a niekedy to vyzerá tak, že skôr ako mám planétu v nákladovom priestore, na monitore mi už svieti niekoľko správ. No čo už, ako mi voľakedy povedal otec. Čím krajšie hľadáš, tým lepšie predáš. No, to bolo možno asi to jediné, čo som si od neho vzal. Rozmazávať to nebudem, ale tak alebo onak, bol to idiot. Preto skončil tak, ako skončil. No a tu sa dostávam k tomu, že som takúto planétu našiel a v skutku bola... Och, keby som nemal pár dlhov, aj by som si ju nechal. Ale... Takže moja cesta smerovala kdesi na perifériu galaxie. Dostal som totiž echo, že v týchto oblastiach sa skutočne dajú nájsť nádherné kúsky. Viac som počuť nepotreboval. Vybavil som si ešte pár vecí, zbalil sa a odštartoval. Cesta mi trvala pár dní. Takáto vzdialenosť dá zmyslom to zabrať. O vnímaní a nervoch ani nehovoriac. Letel som sám. Nie som samotár. Práve naopak, milujem spoločnosť, no kšeftom to nesvedčí. Nikdy to totiž nedopadne tak, ako sa dohodne na začiatku. A preto sa spoločníkom vyhýbam. Sám sebe som pánom a všetok zisk potom ide iba mne. Ak nepočítam náklady a podobne, celkom dobre a slušne si zarobím. Preto nenúdil som sa. Cieľ sa pomaly približoval a ja som bol čoraz nedočkavejší. Pri predstave, čo za takú planétu môžeš dostať, by to zdvihlo zo stoličky aj teba, a to pekne vysoko. Keď bol môj bod záujmu na diaľkových senzoroch, spustil som diagnostiku nákladového priestoru. Po kontrole gravitačných svoriek, erupčnej vane, elektromagnetického kondenzátora a iných, nie menej dôležitých súčastí, na spustenie gravitačného poľa som si vydýchol. Všetko bolo pripravené, aby som jej zabezpečil to, čo potrebuje potom, keď ju vytrhnem z jej prostredia. O to sa ale samozrejme postaral počítač, toľko prepočtov by som ja sám nezvládol. Áno, hovorí sa o našej rase, že sme jedna z najstarších a najvyvinutejších, ale uznaj sám, že až taká pravda to zas nebude, keď sme sa dopracovali tam, že kšeptujeme s planétami. Koniec koncov je len otázka času, kedy sa do obchodného hľadáčika dostanú aj menšie hviezdy. Čo bude pre našu rasu? Ale všetko fungovalo na 100%. Vedel som, že ak sa dostanem k planéte, môžem hneď a smelo začať s prenosom. Nájsť niečo také sa stane hľadačovi len raz za život. Preto šlo všetko moje snaženie na maximum. Konečne som dorazil na miesto, ktoré určenie som zadal na základe slovných prísľubov a uistení. Zazrel som ju. Môj zdroj neklamal. Tá planéta tam vážne bola a bola nádherná. Bola oveľa krajšia ako všetky planéty, ku ktorým som sa kedy dostal. Povedal som si, že keď s týmto prídem na trh, všetci sa budú predháňať, aby mi za ňu dali hodzaj celý svoj majetok. Dokonca budú schopní zabíjať sa, aby mi ponúkli ešte viac. Nie, nepreháňal som, lebo planéta bola v skutku jedna z tých, ktorú nájdeš len raz. Len raz za miliónov životov. Priblížil som sa k nej na manipulačnú vzdialenosť a neváhal som ani na okamih. Pomocou nachystaných gravitačných zdvihákov som ju veľmi pomaly ťahal k lodi do skladu, kde na ňu čakalo prepravné miesto.
Tam bude mať všetko, čo doteraz, aby sa nestratil ani kúsok z jej krásy. Trvalo 200 cyklov okolo jej materskej hviezdy, kým som ju dostal bezpečne do lode. Všetko som mal na poriadku a veci išli ľahšie, ako som predpokladal. Čo vo mne vyvolávalo zmiešané pocity. Vďaka takémuto priebehu musí prísť nevyhnutne nejaký problém. Bol to fakt, s ktorým ma entropia už viackrát dostala. Aj keď som pripravený, vždy ma prekvapí. S ňou sa bojovať nedá. Záleží už len na tom, do akej miery a ako hlboko ťa to ovplyvní. Verím teda, že teraz ma len lízne. Namieril som si to späť do centrálneho hala v blízkosti Modrých obrov, kde bolo sídlo trhovej ekonomiky celej galaxie. Dlhšia cesta ma donútila uvažovať nielen nad perspektívnym ziskom, ale aj nad tým, komu by som ju ponúkol ako prvému. Musel som opäť osloviť svojich informátorov, ktorí mi preverili kupcov s neskrývaným záujmom práve o takýto typ tovaru. Keď som nakoniec dostal správu o potenciálnom kupcovi, išiel som priamo za ním. Loď s nákladom som nechal v nástupných platformách, dobre zapečatenú a chránenú toľkými zámkami, že sotva by sa tam niekto dostal. Niečo málo som o kupcovi menom Rattin začul, ale nikdy som s ním neprišiel do osobného kontaktu. Nikdy som totiž nemal nič, čo by vzbudilo jeho pozornosť. Od priateľov, s ktorými sem tam obchodoval, sa mi o ňom donieslo len to, že doposiaľ ho nik neoklamal. Nik mu nepredal nič, o čom by nevedel všetko. Patril k zvláštnemu druhu, ktorý sa vraj do tejto galaxie prišiel pozrieť len tak. No a ako to už býva, jemu sa tu zapáčilo a ostal. Čo ja viem, je v tejto galaxii jediný svojho druhu a od najvyššieho galaktického úradu má také výhody, že sotva sa z toho dostane hoci len kúsok niekomu inému. Vážia si ho aj kvôli tomu, že na akúkoľvek otázku má vždy jednoduchú a adekvátnu odpoveď. Odpoveď, po ktorej sa už nebudeš chcieť ďalej pýtať. Áno. A toto bol kupec, ktorému som chcel dať prvú ponuku. Povedal som si, že snáď svojimi nekonečnými vedomosťami ocení krásu ponúkaného tovaru. Hneď po ukotvení lode na stanici viedli moje kroky rovno na miesto stretnutia. Došiel som až k centrálnej časti, ktorá sa rozprestierala do všetkých strán, kam som len dovidel. Po okrajoch sa tyčili obrovské stĺpy, v ktorých boli po obvode vstupy. Vošiel som do vstupu určeného pre rozmery môjho druhu. Dlhou chodbou som prešiel až nakoniec, kde bol ďalší klembový vstup. Vnútri žiarilo žltkasté svetlo, ktorého zdroj bol ale skrytý. Pri výklenku s pohľadom na stanicu stál on, Rattin. Aj keď bol ku mne otočený chrbtom, hneď ma pozdravil. Je mi cťou, že vás poznávam. Otočil sa. Jeho tvár bola tak cudzia, no napriek tomu vo mne vzbudzovala pokoj a neskutočnú potrebu rozpamätať sa, kde som ju videl, aj keď som si bol naistom, že toto bolo naše prvé stretnutie. Verím, že ste ponúkaný tovar priviezli so sebou. Áno, odpovedal som bez otáľania. Verím teda, že má vo vašej lodi vytvorené adekvátne podmienky pre transport. Zadíval som sa na neho a v duchu som sa spýtal, ako môže vedieť, na čo som myslel vo chvíli, keď som ich chystal prostredie v nákladovom priestore. Ako to môže vedieť? Ako? Pokiaľ by ste boli ochotní dopriať mi aspoň letný pohľad na váš tovar, náš obchod by mohol začať. Po týchto slovách som si už nebol až tak na čistom, či práve on bude ten, komu planétu predám. Neviem, či to cítil a či jeho druh má schopnosť čítať myšlienky, ale zrazu mi za planétu ponúkol 10-krát vyššiu sumu, ako by mi ponúkli iní záujemcovia dokopy. Bola to suma, ktorá sa neodmieta. Suma, s ktorou máš postarané. Súhlasil som, ako ináč. Dovolil som si ho pozvať na loď. On však odmietol. Namiesto toho mi dal zvláštny predmet, ktorý mám vraj uložiť pod tovar a že o všetko ostatné sa už postará. Nič nezamlčoval. Povedal mi, že to preniesie tovar priamo tu k nemu. Bez slov som vzal predmet a šiel na svoju loď urobiť, čo mi povedal, aby suma, z ktorej som bol stále ohúrený, svietila na mojom účte čo najskôr.
Na prvý pohľad sa mohlo zdať všetko jednoduché. Pripadalo mi to tak. No ale, ako som už spomínal, nikdy nič nejde hladko. Vždy sa to musí nejako pokašľať. Entropia, ako ináč. Je pravda, že som v opatrnosti voči nej poľavil. Bol som zaslepený vidinou, že možno aj na mňa raz spadne šťastie. Jednoduché a číre. Nedoprevádzané žiadnymi strastiami. Kým som nedošiel do lode, mysľou mi lietali len tieto dve veci. Tovar a odmena za neho. V lodi som však zacítil pohnútky, že od toho odstúpim. Bojoval som sám so sebou a sám sebe som kontroval, že ak to teraz zruším, budem ja sám príčinnou rukou entropie, ktorá sa skrz mňa postará o rovnováhu nastolením chaosu. Nabral som nakoniec sily a urobil som, ako ma inštruoval Ratin. Keď som pripojil prístroj, v okamihu sa mi planéta stratila. Bola u Ratina. Teraz už len ostávalo ísť si po druhú časť dohody. Moju výplatu. No, a odtiaľ to išlo všetko dole kopcom. Späť k Ratinovi som sa ani nedostal. Zastavilo ma zabezpečenie okruhu stanice, cez ktoré som vraj nemal oprávnenie a vyplúvalo mi stále to isté dookola. Váš štatút bude čoskoro aktualizovaný. Momentálne nemáte povolený vstup do tohto okruhu stanice. Váš štatút bude čoskoro aktualizovaný. Momentálne nemáte povolený vstup do tohto okruhu stanice. Za každým, keď som chcel prekročiť hranicu, dostal som nepríjemnú dávku šoku, ktorá ma pekne paralyzovala a oznámenie sa spustilo odnova. Váš štatút bude čoskoro aktualizovaný. Momentálne nemáte povolený vstup do tohto okruhu stanice. Keď sa tento scenár zopakoval po tretí krát, uvedomil som si, že nejde o chybu, ale že ma niekto sakramentsky podviedol. Vrátil som sa do svojej lode a tam som čakal. Bolo to dlhšie, ako by mi bolo milé, no nemohol som nič, dokonca ani odletieť. Nič, len sedieť na zadku v lodi, ktorá bola uväznená zaistenými svorkami. Neistotu a nepríjemné čakanie prerušila prichádzajúca správa. Bola od Ratina. Príďte za mnou. Nič viac, nič menej. Správa neobsahovala žiadne blahosklonné či vysvetľujúce slová. Obsahovala len túto krátku vetu, v ktorej sa skrývalo všetko, čo som nakoniec pochopil, až keď som sa s ním znova stretol. Všetko o ňom bola pravda. Keď sa naše pohľady stretli, nemusel mi nik dvakrát vysvetľovať, že niečo nie je v poriadku. Planétu som nikde nevidel, avšak truhlica na jeho stole mi dávala nádej, že ide o výplatu. Nespúšťajúc zo mňa oči, mi pokynul, aby som pokračoval v smere, ktorým ukazoval. Šiel som. Bez váhania a bez obáv. Majestátne dvere, cez ktoré sme prešli, ukrývali miestnosť, ktorá bola väčšia ako samotná stanica. Áno, vnútri bola oveľa väčšia ako zvonku. Počul som o tom. Dimenzionálne formačné celky. Tak sa to volalo. Koniec koncov aj môj nákladový priestor fungoval zhruba na tomto princípe, avšak to, čo som videl, vrhalo do celého tohto obchodu iné svetlo. Začal som myslieť na to, že toto chcem aj ja. A ak to bude mať, narastie mi pole pôsobnosti o pár ďalších komodít, ako sú plynné obrie planéty, či dokonca malí, hnedí a bieli trpaslíci. No z krásy týchto predstáv ma vyrušila iná krása. Moja planéta. No, moja. Tu, čo som jaksi ukradol? Jej modrastá perleť žiarila všade navôkol. Bola tak neskutočne živá. Modrobiely skvost, skvost medzi planétami. Nie, nezískal som za ňu nič. Prečo? No, bola chránená. Ako som mohol vedieť, že relatívne malá planéta, ktorá sotva vyplňala nákladový priestor lode, je chránená vysokou radou hlavnej kopy. Kto mal vedieť, že mi také modré nič narobí toľko problémov? Vedieť toto, vzal by som si odtiaľ nejaký mesiac. Ten by určite nikomu nechýbal. Doriti, že ja som sa ulakomil. Vidíš? A teraz sedíš v base. Si nevedel, že práve Ratin má dohľad nad všetkými planétami v galaxii? A to, že ich kupuje, neznamená, že si ich necháva pre seba?
No, tak na budúce budeš vedieť, že ak máš na niečo záľusk, vopred si zisti, komu to predávaš a či na tom nie je nálepka chránené, poškodenie alebo odsudzenie chránených planét sa tresta podľa medzigalaktického práva, ktoré zabezpečuje podmienky pre vývoj rás s takým potenciálom, že im budeme za pár milénií len poskokmi. Ako napríklad pri tej, čo si ukradol. Zem, kto už dá planéte také meno.